Dobrý deň, milí žiaci. Vítajte na poslednej hodine v 6. ročníku. Som Zdenka Martinková a učím matematiku na základnej škole Jana Čajaka v Petrovci. Ako na poslednú hodinu pripravila som vám plošný obsah lichobežníka deltoida, čiže uzavrieť oblasť plošného obsahu druhou štvoruholníkov. Takže najprv si uvedieme tu na vzorce pre lichobežník a deltoid a potom budeme cvičiť príklady so všetkými štvoruholníkami a trojuholníkami. Ale ako na začiatku, najprv ideme analyzovať domácu úlohu. Prvá úloha bola nasledovná. Aká je dĺžka kratšej strany rovnobežníka, ktorého obvod je 250 metrov a dlhšia strana má 83 metre? Takže máme tu jeden rovnobežník, hovorili sme na minulej hodine, má dva páry rovnobežných stran, čiže A, B má tu na výšky. Dávajte pozor, takže obvod bude 250 metrov a dlhšia strana, hajde nazveme ju A, je 83 metrov. Máme vypočítať stranu B. Aby sme to mohli vypočítať, začneme od toho, čo máme zadané. Takže obvod rovnobežníka vypočítame vzorcom 2A plus 2B. Pomeníme si, čo vieme. Namiesto obvodu dáme 250 a vieme, že je dĺžka strany A 83 metrov, čiže máme 250 sa rovná 2 krát 83 plus 2B. Takže vlastne máme 250 sa rovná 160. 6 plus 2b, keď si vyjadríme 2b, bude 250 minus 166. Dávajte pozor, sú to dĺžky strán v otázky, takže musí byť vždy kladné číslo. 2b sa rovná 84 a keď podelíme 84 dvom, dostaneme, že strana B je 42 metrov. Je teraz, ideme na druhý príklad. Čo sa týka druhého príkladu, som ho trošku vymenila, pretože sme tam mali, na minulej hodine som vám ukázala, ako použijete pri kosoštvorci Pythagorovú vetu, ale keďže podrobnejšie to budete robiť v 7. ročníku, takže som to trošku akože vymenila. Takže druhý príklad znie, prepíšte si, obvod kosoštvorca je 52 cm a jeho výška je 24 cm. Vypočítaj plošný obsah toho kosoštvorca. Zase máme tu kosoštvorec, líši sa od rovnobežníka tým, že má všetky štyri strany rovnakej dĺžky, pravda, že výšku, uhlopriečky D1, D2, ale to teraz uhlopriečky tu na trošku zanedbáme. Takže postavíme si matematicky, O sa rovná 52 cm, H sa rovná 24. Keďže máme vypočítať plošný obsah toho kosoštvorca, pravda, že musíme najprv zistiť, koľko nám bude strana A. Takže to stranu A dostaneme z obvodu O sa rovná 4 krát A, čiže 52 sa rovná 4 krát A. A bude potom, štvorku prehodíme z druhej strany, takže bude deliť. Aj konečne A je 13 cm. Hovorili sme na minulej hodine, že môžete používať pre plošný obsah dva vzorce, buď to A aj H, alebo dve uhlopriečky, keď vynásobíte a podelíte dvom. Tu, keďže máme zadanú výšku H, tak použijeme ten prvý vzorčok, P sa rovná A krát H, čiže P sa rovná 13 krát 24, to keď si vynásobíme, dostaneme, že P je 312 cm. Ešte raz opakujem, znamená, budeme sa vyhýbať pri kosoštvorci používať Pythagorovú vetu, čak to, čo som vám rozprávala na minulej hodine, keďže sa oni prečínajú pod pravým uhlom, vravím v tom, o tom podrobnejšie v 7. ročníku. No pravda, že nezaškodí, aby ste vedeli, aspoň budete pripravení na 7. ročník. Dobre, hovorila som na začiatku hodine, že dnes pracujeme najprv plošný obsah lichobežníka. Takže lichobežník je taký štvoruholník, ktorého dve protiľahlé strany sú rovnobežné, znamená A a B sú rovnobežné, volajú sa samým tým základne lichobežníka a zvyšné dve protiľahlé strany, čiže C a D, sú rôznobežné, čiže nie sú rovnobežné, takže
volajú sa ramena. A teraz, hajde, nech si trošku zopakujeme, aké tu ešte vyznačenia máme. Znamená A a B, čiže tie dve strany, ktoré sú rovnobežné, sa volajú základne. Zvyknite si zväčša označovať takto. Potom C a D sú ramena, čiže nie sú rovnobežné. Ďalej tu máme výšku. H, dávajte pozor, pravý uhol. Taktiež uhlopriečky D1, D2. Aj vyskytuje sa tu nejaká úsečka M. Úsečka M sa volá stredná priečka, ktorá vlastne spája stredy ramien. A ideme pomaličky na vzorce. Takže, aby sme vypočítali tú strednú priečku, častokrát sa vám to bude javiť v príkladoch, takže stredná priečka sa rovná vlastne, keď sčítate, súčet základní lomené dvom A plus B lomené dvom. Dávajte pozor, A a B základne, nie si miešať. Potom obvod, keďže je štvoruholník, lichobežník, ktorý má všetky štyri strany rôznej dĺžky, takže A plus B plus C plus D. Plošný obsah môžete vypočítať dvomi spôsobmi. Alebo si zameníte P sa rovná A plus B lomené 2 krát H, alebo jednoducho, keďže sme hovorili, že M je práve A plus B lomené 2, tak P sa rovná M krát H. Budete vidieť, použijeme aj jeden, aj druhý vzorec, že kde máte ktorý vzorčok použiť. E teraz, druhý lichobežníkov. Máme rovnoramenný lichobežník, pravúhly lichobežník a lichobežník, ktorý má všetky štyri strany rôzne, ako to bolo na začiatku povedané. Rovnoramenný lichobežník, samý názov hovorí, že má ramená rovnaké. Samým tým má aj uhlopriečky rovnaké, aj naša táto výška tu nadelí vlastne ten náš lichobežník na nejaký trojuholník, aj tu je nejaký štvoruholník, volá sa to pravouhlý lichobežník. Táto tuná čiastka základne A bude A minus B lomené 2 a táto červenou farbou vyznačená dĺžka bude A plus B lomené 2. Dávajte pozor, toto sa dá využiť iba pri rovnoramennom lichobežníku. Keď si uplatníme vzorce pre obvod a plošný obsah, takže obvod v tomto prípade bude A plus B plus 2C, pretože D je vlastne rovnaké ako C, keďže sú rovnaké ramená a plošný obsah sa nemení, čiže zostane rovnaký vzorec používame. Z druhej strany, taktiež typický lichobežník je pravouhlý lichobežník. Samým tým, ak je pravouhlý, musí tam mať nejaký pravý uhol, čiže vlastne, keď je to v otázky štvoruholník, tak musí mať dva pravé uhly. Vlastne výška podelí tento pravouhlý lichobežník na nejaký obdĺžničok a nejaký pravouhlý trojuholník. Taktiež budete vidieť v 7. ročníku, že tu nám budete môcť využívať tiež Pythagorovú vetu, ale o tom v 7. ročníku. Dĺžka tohto tu nášho trojuholníčka, vlastne táto odvesná bude A minus B. Dávajte pozor, pravouhlom lichobežníku rameno D je vlastne istej dĺžky ako výška, preto aj obvod bude O sa rovná A plus B plus C plus H, alebo môžete používať aj D s tým, že dávajte dôraz na túto tú nárovnosť. A plošný obsah sa nemení, znamená, používame rovnaký vzorec. Dobre, teraz, keďže sme uviedli tieto naše vzorce, tak ideme si zopakovať jeden príklad. Ako prvý vraví, vypočítaj plošný obsah lichobežníka, keď je dané A sa rovná 54 mm, B sa rovná 48 mm a H sa rovná 10 mm. Máme vypočítať plošný obsah. Lichobežník je rôznostranný, to ani tu na nevadí, keďže sme videli, že plošný obsah pre hoci ktorý druh lichobežníka je rovnaký, čiže vzorec sa nemení. Keďže máme stranu A a B a H, použijeme ten náš prvý vzorec, čiže P sa rovná A plus B lomené 2 krát H.
všetky hodnoty aj pre A, aj pre B, čiže pre základne a výšku máme, takže jednoducho vsadíme do vzorcu. Takže 54 plus 48 lomené 2 a krát 10. Dávajte pozor, čiže buďte obozretní, že tu na je najprv ščítovanie, nie aby ste to skrátili. Najprv musíte ščítať a potom skrátiť. Druhá vec, čiže druhá možnosť, 2 a 10 sú párne čísla, tieto dve čísla skrátiť môžete. Takže ja som to najprv ščítala, 54 plus 48 bude 102 lomené 2 krát 10 a to by bolo 51 krát 10, alebo ak by ste sa rozhodli, že 2 a 10 skrátiť, tak 102 krát 5. A to bude 510 cm. Štvorcových. Z druhej strany ideme napríklad pod B, kde máme zadanú strednú priečku, čiže jej dĺžku, to je 7,5 cm a výška H je 6,4 cm. Dávajte pozor, sú tu decimálne čísla, čiže desatinný zápis čísla. V tomto príklade použijeme jednoduchšie použiť ten druhý vzorčok pre plošný obsah M krát H, pretože nevieme, akej dĺžky sú základne A aj B, takže nemôžeme používať tento vzorec. P sa rovná 6 krát 4. Z boku si to podpíšeme, alebo jednoducho, až chcete 75 krát 64, násobíme 4 raz 5, 20, 0 píšem, 2 pamätám, 4 raz 7, 28 a tie 2, 30. Ideme so šestorkou, 6 raz 5 je 30, 0 píšem, 3 pamätám, 6 raz 7 je 42 a tie 3 sú 45. Ščítame. Dávaj pozor, ščítujeme správ naľavo, takže 0 je 0, 0 plus 0, 0, 3 plus 5 je 8 a 4 to je 4800. Dávaj dôraz, máme tu na čiaročky, obi dve čísla poza čiaročku majú jednu číslicu, takže vo výsledku spolu dve čítame správa naľavo, takže čiaročka bude pomedzi 8 a prvú 0. 48,00, jednoducho napíšeme 48 cm štvorcových, aj to je vypočítaný príklad. Ideme ďalej, takže tu na, akože na úvod pre rýchlobežník taký najjednoduchší príklad, kde máte iba vymeniť, dávate dôraz na operácie, ktoré sa tam vykonávajú, aj pravda, že ako skracujete zlomky. Ako posledný štvoruholník, ktorý sa najmenej používa, je ten deltoid, čiže vidíte, že má tvar šarkanu. Najčastejšie žiaci si ho viažu za šarkana. Je to taký štvoruholník, ktorý vôbec nemá dve dvojice rovnobežných strán, ale môžeme využiť vlastnosť, že je to vlastne štvoruholník, v ktorom majú dve dvojice vzájomne priliehajúcich stran rovnakú veľkosť. Môžete si všimnúť, že tieto dve uhlopriečky deltoidu podelia to na jeden trojuholník a druhý trojuholník. Sú to vzájomne rovnoramené trojuholníčky, takže tieto dve priliehajúce strany sú rovnaké a taktiež aj tieto dve priliehajúce strany sú rovnaké. D1 a D2 uhlopriečky, môžete vidieť, že sa tie dve uhlopriečky sú navzájom na seba kolmé. Nemôžeme povedať, že sa polovia, nepolovia sa, pretože táto D1 sa nepretína stredom, ale D2 sa vlastne poloví. Taktiež to, čo som spomínala, zapamätajte si, že deltoid nemá vôbec dve dvojice rovnobežných strán. Taktiež, čo treba napomenúť, že táto uhlopriečka D1 zároveň je symetrálou týchto dvoch uhlov. Ako čo vidíte, zjavuje sa pravý uhol, takže v 7. ručníku budete rozoberať aj tu na nejakú, možno používať Pythagorovú vetu.
Takže vzorčeky budeme mať tu iba pre obvod a plošný obsah. Obvod čak 2a plus 2b, máme dve dvojice rovnakých stran, takže nie je ťažko rozhodnúť obvod. A čo sa týka plošného obsahu, keďže sú uhlopriečky navzájom na seba kolmé, takže využívame vzorec taktiež ako pri kosoštvorci P sa rovná D1 krát D2 lomené 2. Tento vzorčok môžete využiť vždy pri štvorholníku, v ktorom sa uhlopriečky prečínajú pod pravým uhlom. No a ideme na príklad číslo 2. Hovorí následovne, plošný obsah deltoida je 20 cm štvorcových a dĺžka jednej uhlopriečky 8 cm. Vypočítaj dĺžku druhej uhlopriečky. Takže zapíšeme si to matematicky, P sa rovná 20 cm štvorcových a dĺžka jednej uhlopriečky, napríklad zoberieme D1, je 8 cm. Potrebné je zistiť dĺžku druhej uhlopriečky. Pravda, že vždy pri takýchto slovných príkladoch využívate to, čo máte, takže začíname s plošným obsahom, P sa rovná D1 krát D2 lomené 2, zameníme si, čo vieme, na miesto P bude 20, D1 nám je 8 krát 2, D2 lomené 2. Tu, aby vám to bolo čím ľahšie, skúste si, ak máte na pravej strane párne čísla, keďže je dvojka tu na dole, tak sa oni vždy dajú podeliť, tak si ich skrátime. Ak je to nemožné, že sa vám v čitateli nachádza nepárne číslo, takže museli by ste si túto dvojku prehadzovať na druhú stranu, čiže ak ona tu delí, tu na bude násobiť. Takže máme 20 sa rovná 4 krát D2. D2 dostaneme tak, že 20 podelíme 4, čiže dĺžka tej druhej uhlopriečky bude 5 cm. Hovorím, mohli ste tu na využiť aj vlastnosť, že dáte 2 krát 20 sa rovná 8 krát D2, čiže 40 sa rovná 8 krát D2 a D2 bude potom 40 delené 8, čo je 5. Pravda, že rôznymi spôsobmi prísť do rovnakého výsledku. Ale zväčša tento postup používame, to čo hovorím, keď máme na tej pravej strane v čitateli nepárne číslo. Vždy si vyhľadajte taký spôsob, ktorý je najjednoduchší prísť k riešeniu. Dobre, znamená, teraz uviedli sme ako na sám koniec lichobežník a deltoid a teraz ideme skúsiť vypočítovať nejaké príklady. Takže úloha číslo 1, tu nás sa nám budú prepletať aj, ako čo som hovorila, aj trojuholníky, aj štvorec, aj obdĺžnik, takže budeme hľadať najjednoduchšie riešenie pre vypočítovanie. Hovorí následovne, na základe údajov z obrázka vypočítaj plošný obsah lichobežníka. Tu nám máme obrážťok lichobežníka, kde uhly na základni tejto väčšej sú 45 stupňov. Vidíme, že výška je 5 cm a táto dĺžka tejto našej druhej základne je 3 cm. Teraz, kebyže dokreslím výšku aj z tejto strany, čak, tu taktiež bude 5. Dávajte pozor, môžete si všimnúť, tu sú dva pravúhle trojuholníky a tu je jeden obdĺžnik. Tak táto čiastka je taktiež 3 cm. Aby sme mohli využiť, že vlastne vypočítať plošný obsah nášho lichobežníka, tak nám je potrebné a plus b lomené 2 krát h. Čiže musíme nájsť dĺžku základní a, keďže vieme, že je výška 5 a b je 3. Takže najprv ideme určiť a. No nech vidíme. Pravda, že tu navieme, že výška je kolmá na túto našu základňu.
Tu je pravý uhol, čiže 90 stupňov a 45 stupňov, to je spolu 135. Ak kúkam tento trojuholníčok, tak do 180 chýba ešte 45. Takže vlastne máme tu jeden pravúhlý trojuholník, ktorý je navzájom aj rovnoramený. Ak je rovnoramený, tak musí mať ramena rovnaké, čiže táto strana je rovnaká s touto stranou. Troška to na obrázčoku sa baš nevidí, že sú rovnaké, ale neberte za zle. Takže tu bude tiež 5 cm. Keďže z pravej strany máme rovnaký taký trojuholník, pravouhlý, tak aj tu bude 5 cm, znamená táto tuná čiastka. Aj vidíme, že naša základňa A vlastne bude dĺžky takej, keď sčítame tieto tri hodnoty, takže A bude 5 plus 3 plus 5, čiže A bude tých 13 cm. Aj potom konečne ideme na plošný obsah. Takže P sa rovná a ideme. 3 plus 13 lomené 2 krát 5. P sa rovná 16 lomené 2 krát 5. P sa rovná 8 krát 5, čiže P bude 40. Tu nás otriem tieto centimetre. Nemáme jednotky miery, takže nebudeme využívať centimetre. Aj to je samým tým hotový príklad. Dávajte pozor, vy ste sa učili uhly v trojuholníku, tiež aj uhly v štvorúholníku. Dávaj dôraz, koľko má byť súčet všetkých vnútorných uhlov v trojuholníku alebo buď to v štvorúholníku. Keď máte tu na 45 stupňov, tak je to zrejme jeden z ľahších príkladov. OK, ideme ďalej. Druhá úloha. A teraz, mám nádej, že ste sledovali prednášky, ktoré bežia na, ktoré prebiehajú v srbčine. Takže tam jednou časťou sa spracovala aj súradnicová sústava. Takže ideme použiť súradnicovú sústavu pri vypočítovaní plošného obsahu lichobežníka. Takže v súradnicovej sústave vyznač body A je 1 minus 2, B je 3 minus 2 a C je 5 a 1. Urč súradnice bodu D tak, aby štvoruholník ABCD bol pravouhlý lichobežník s tým, že máme podmienku, že A a B je rovnobežné s CD a vypočíta jeho plošný obsah. A teraz, aby to tu na štúdii bolo mne jednoduchšie kresliť, tak tu nám máme súradnicovú sústavu nakreslenú na štvorčekovom papieri, taktiež aj vy si nakreslíte x a y os, ktorá sa prečína pod pravým uhlom. A ideme. Vyznač, zoberieme si jednotku miery na dva štvorčeky, 1, tu bude 2, 3, 4, takisto tu na 1, 2, 3, 4, a 5, taktiež do mínusu, tu na nám je 0, mínus 1, mínus 2, mínus 3, mínus 4, mínus 5. Trošku to markerom obkreslím, aby vám bolo ľahšie viditeľnejšie. Takisto na y zápornú hodnotu, mínus 1, mínus 2, mínus 3, mínus 4 a mínus 5. Dobre, a ideme vyznačiť. Bod A je 1 a mínus 2. Dávaj pozor, 1 označuje x os, mínus 2 označuje y, takže 1 a mínus 2, takže bod A bude tu. Bod B má súradnice 3 a mínus 2, takže len sa spustíme sem nadol, 3 a mínus 2, tu bude bod B. Bod C má súradnice 5 a 1. Takže petorka na x osi, jednička na y
Urč súradnice bodu D tak, aby A, B, C, D bol pravouhlý lichobežník. Takže spojím AB, spojíme BC. A teraz, aby toto bol pravouhlý lichobežník, pravda, že trošku je obratený naopak, takže musí to vyzerať takto. Bod D bude tu na. Takže bod D má súradnice vlastne 1 a 1. A teraz, potrebné je určiť plošný obsah tohto nášho lichobežníka, s tým, že musíme vedieť stranu A, stranu B a výšku H, čiže ich dĺžky. A čítame štvorčeky. A sa rovná, dávaj pozor, dávali sme jednotku miery na dva štvorčeky. A tu máme jednu jednotku miery, dve jednotky miery, takže A je 2. Ideme B. B bude 1, 2, 3, 4. A výška H bude, čítame na Y osi, 1, 2, 3. Takže H je 3. Taktiež nebudem písať centimetre, pretože môžeme jednotku miery si zvoliť aj 7 štvorčekov, takže dávajte pozor. Aj konečne plošný obsah bude A plus B lomené 2 krát H, takže P sa rovná 2 plus 4 lomené 2 krát 3. Nesmieme skracovať 2 aj 2, ale najprv musíme sčítať 6 lomené 2 krát 3, čiže 6 polovic to je 3 krát 3 sa rovná 9. To je plošný obsah tohto nášho lichobežníka, bude 9 jednotkov miery na druhú. Vidíte, že môžeme čak využiť súradnicovú sústavu práve aj pri plošnom obsahu alebo aj obvode štvoruholníkov. Nie len lichobežníkov, ale celkovej oblasti štvoruholníkov. Dobre, ideme ďalej. A teraz, ako na záver, tak mám tu pripravené pre vás nejaké tri útvary, ktorých je potrebné vypočítať plošný obsah, kde práve budeme využívať všetky tie vzorce, ktoré sme spracovali týkajúce sa plošného obsahu štvoruholníkov. Takže, tretia úloha a pod A hovorí na základe údajov z obrázka vypočítaj plošný obsah vyfarbeného útvaru, čiže tieneného útvaru. A máme tu nejaký útvar. Vyfarbený je čak zelenou farbou. Máme určiť jeho plošný obsah s tým, že jedine čo vieme, že dĺžka tejto strany tohto nášho štvorca je 5. Tu je 5, ale aj tu je 5. Takže tu mám štvorec. A teraz ideme rozmýšľať, že ako toto vypočítame. Plošný obsah nášho útvaru. Zamyslite si, že máme tento štvorec a tieto tu pravouhlé trojuholníky odstrihneme aj práve dostaneme plošný obsah toho nášho vyfarbeného útvaru, ktorý sa žiada. Takže od plošného obsahu štvorca očítame plošný obsah týchto štyroch trojuholníkov. Keď kúkame na obrážťok, vidíme, že plošný obsah, čiže tie trojuholníky sú navzájom zhodné, čiže rovnaké. Sú to pravouhlé trojuholníky, takže je to ich 4. Označíme to ako 4 krát plošný obsah trojuholníka. A ideme vypočítať najprv plošný obsah štvorca. Takže máme takto, štvorec, strana mu je 5. Plošný obsah štvorca sa vypočíta vzorcom A krát A. Takže máme následovne 5 krát 5, plošný obsah štvorca bude 25. Taktiež nebudem písať jednotky miery, pretože ich nemáme zadané. A teraz, plošný obsah trojuholníka. Tu nám môžete zistiť, neviem, koľko sa to vidí,
Ale tu máme jeden štvorčok a presne tento tu na vrchol sa nachádza na strede tejto strany. Takže ak je celá strana 5, tu bude 2,5. Aby ste vypočítali plošný obsah trojuholníka, potrebné vám je vedieť jeho odvesný pravouhlého trojuholníka. Takže A bude 1 a B bude 2,5. Plošný obsah pravouhlého trojuholníka sa vypočíta vzorcom A krát B lomené 2. Takže P trojuholníka bude 1 krát 2,5 lomené 2. P trojuholníka bude 2,5 lomené 2. Práve to nechám takto a budete vidieť prečo. Potom vrátime sa na konečný náš plošný obsah nášho útvaru. Takže ideme. Plošný obsah štvorca 25 minus 4 krát. Plošný obsah jedného toho pravúhleho trojuholníka bude 2,5 lomené 2. Mám nádej, že už vidíte, prečo som to nechala takto. 2 a 4 sa skráti, tu bude 1 a tu bude 2. 2 krát 2,5. Takže najprv vynásobíme 25 minus 2 krát 2,5 je 5. Takže 25 minus 5 bude 20. Takže plošný obsah nášho tieneného, čiže vyfarbeného útvaru, je to vlastne jeden šesťuholník, tak bude 20 jednotkov miery. Pravím, pri takýchto príkladoch najčastejšie využívame tie možno jednoduchšie útvary, čiže delíme si daný útvar na viac útvarov a potom ho tak vypočítujeme, lebo niekde nemôž razom vidieť však, aká je dĺžka práve toho vyfarbeného útvaru. Pokým ja zotieram tabuľu, tu na obrážok nasledovný máme útvar pod B. Môžete si všimnúť, že daný je tam nejaký obdĺžnik a v ňom jeden trojuholník. Práve plošný obsah toho nášho trojuholníka je potrebné vypočítať. Teraz ideme vidieť možnosť, že ako prídeme po náš výsledok. E teraz, môžeme ísť na istým princípom ako v príklade podá, že si od celkového plošného obsahu nášho daného obdĺžnika odčítame vlastne tieto dva pravouhlé trojuholníky. Alebo môžeme využiť nasledovnú vlastnosť. Vieme, že obdĺžnik má čak dva páry rovnobežných strán, tak aj tu je 6, aj tu je 4. Ďalej vlastne P útvaru je vlastne plošný obsah trojuholníka, tohto nášho zeleného. Aby ste vypočítali plošný obsah trojuholníka všeobecného, vidíme, že je to rôznostranný, tak ho vypočítame ako A krát HA lomené 2. Čiže strana krát zodpovedajúca výška, ktorá padá na tú stranu, lomené 2. Máme tu, že A je napríklad 6. E teraz potrebné je zistiť výšku tohto nášho zeleného trojuholníka. Potiahnem jednoducho výšku a vlastne vidím, že výška tohto zeleného trojuholníka je rovnakej dĺžky ako strana v tomto obdĺžniku, takže H sa rovná 4. A jednoducho zameníme. 6 krát 4 lomené 2, môžete skrátiť, alebo 24 delené 2, tu bude 2, tak 6 krát 2 bude 12.
Pravím, skúste vypočítať vo vašich zošitoch, keď zoberiete rovnaký princíp, ako čo sme robili v minulom príklade, čiže príklade pod A, že si zoberiete ten obdĺžnik a odpočítate tieto dva pravúhle trojuholníky, mali by ste dostať rovnaký výsledok, pravdaže. Aj na sám koniec, príklad pod C, taktiež je potrebné vypočítať plošný obsah tohto vyfarbeného útvaru. Teraz neviem ani, ako ho pomenovať. No ale máme tu výkresík. A ideme takto. Taktiež rozmýšľajte tým princípom, že čo vám je najjednoduchšie nájsť si ako prísť po riešenie. Urobím to takto, že tu napotiahnem trhanú čiaru, taktiež aj tu, a vidím, že vlastne dĺžka i šírka tohto útvaru tu na je rovnaká, čiže jedná sa o štvorec. Takže môžem vypočítať plošný obsah štvorca A krát A, čiže A je 6, takže 6 krát 6, P štvorca, bude 36. Dobre. Teraz, keď si označím napríklad červenou, tu máme jeden rovnoramenný lichobežník, aj z tejto druhej strany máme rovnaký rovnoramenný lichobežník. Takže ideme sa pokúsiť vyriešiť plošný obsah lichobežníka. To nám bude a plus b lomené 2 krát h. Dávajte pozor, znamená tu na vo štvorci a je 6. A teraz nech vidíme údaje pre náš lichobežník. A nám bude taktiež 6, takže A je 6. B nám bude 2. B nám bude 2. A výška nám bude taktiež 2. H sa rovná 2. A keď si to zameníme, máme 6 plus 2 lomené 2 krát 2. Je teraz, mohli by sme tieto dve dvojky skrátiť, ale tieto, ktoré sa násobia aj delia, nie šitujú aj delia. Takže 6 plus 2, zostane nám toto tu, bude 8. A ideme konečne na plošný obsah nášho tieneného útvaru. Teraz nech vidíme, ako vypočítame plošný obsah útvaru. Zoberieme si celkový plošný obsah nášho štvorca a odčítame, čiže ako keby sme vystrihli tieto naše dva lichobežníky, tak dvakrát plošný obsah lichobežníka, lebo sú navzájom rovnaké, takže nemusíme znovu vypočítovať. Takže P štvorca bude 36 minus 2 krát plošný obsah lichobežníka je 8. Tak plošný obsah nášho útvaru bude 36 minus 16, čo je konečne 20. Taktiež nebudeme dávať jednotky miery, lebo ich nemáme. Na sám koniec taktiež jedna malá sugestia, môžete vyskúšať vo vašich zošitoch. Probujte sa zameriavať iba na túto zelenú, čiže na vyfarbenú čiastku. Kebyže si to podelíte, máte tu na jeden obdĺžnik a 4 pravouhlé zhodné trojuholníky. Skúste na ten spôsob vypočítať plošný obsah, či prídete po 20. No, milé moje deti, srdečne vás pozdravujem. Bola toto zároveň posledná hodina v takejto podobe. Mám nádej, že sa od septembra stretneme v učebni. Dovidenia a buďte pozdravení.